Zvěřitelná. Vůbec patlíkový o tom vyletě, o tomto vyletě, když my šli všem. Tatek, boli sme tu na výlete. Aha. A teraz povúča, ako sa volá. Kto? Tento výlet. Tento výlet celé Štrbské pleso, Patrik. No. To mi povedal. Tak, taká hmla bola, že sme nevideli na 10 metrov, takže keby sme sa odfotili v obývačke pred bielou stenou, tak by to bolo to isté. Daj prst, že tu perfam. Nie? Da-da! Da-da! Kúsok do lava. Tam je skokanský. Vidíš, to je hore, chata pod soliskom. Mikuláši mali asi mustangy zraz pri jasnej. Možno sa nám to dá zohrialo, tak som bol tam. Som ja ťa naháňam! No, ale vieš, aké nádherné. A bolo tam aj GT500, čo bolo v onom. Čo na nej utekal. No, ako sa bola ten. Ale vieš, ako bola spravená? Hej, Mikuláš Kešaj. Bon. To mal problém s menami. Ja niekedy si ani ako sa sám volám, nepamätám. Chodili, vieš, to čaračkárstvo. Čo je srandu za to, že... To má plný signál, no, to je jasné. Tam oblíbeš. A víš, že máš, ešte si kúpil taký foťák a taký foťák, lebo
A prečo máš vlastne dva faťáky? Prečo máš vlastne dva faťáky? Prečo máš vlastne dva faťáky? A obidve od Nikon. Lebo tento je na filmy, tento fotí na filmy, a ten druhý je digitálny, vieš? A, Paša, tu máš, Paša. Kdeže? Kde? Teraz tam, na tú ďalšie. Ťažko sa mi udržiava. Ideš.